Myslíte si, že toto video je to najepickejšie, čo ste kedy videli? Pravdepodobne áno, ale čakali by ste, že sa zapíše zlatým klinovým písmom do histórie YouTube? Pravdepodobne áno. Nachádzame sa v Selassieho štúdiu? Pravdepodobne áno. Vie o tom Selassie? Pravdepodobne nie. Mali by ste dať teraz 10 000 lajkov? Pravdepodobne áno. Mal by som týmto nožom bodnúť Matúša do oka? Možno. Dámy a páni, dnes nás čaká epické video, kedy si postavíme tú najúžasnejšiu stavbu, a to len za pomoci Orea. Product placement! Yeah! Dávam 2 Orea, koľko dávaš ty? Ja potom musím navýšiť na 3 Orea. Ja dorovnávam a navyšujem. 9 Orei. To je veľmi silná látka, Peter. Že? Som stále neskončil? Je tu toho viac. Videl som niekedy viac Orea vo svojom živote? Pravdepodobne nie. Pýtate sa, čo to tu tak klika? Na to sme sa nedohodli, že ma budeš kamerovať. Prečo ešte má aj tuberkulózu? Poďme staviať. Takže toto je všetko Oreo, ktoré máme, hej? To vôbec nie je pravda, ale viac nám tu bohužiaľ nezmestí. Čože horste? Máme tu toho ešte viac. Dobre, musíme si rozdeliť úlohy. Ja budem robiť matematiku, ty fyziku a s biológiou si pomôžeme. OK. Nie, budem otvárať, ty budeš stavať. Už rovno ideme stavať? Ja budem otvárať, ty budeš stavať. OK. A úplne, není to naše štúdio, tak môžeme robiť bordel. Nie, nemôžete. Nie, jasné, že nie. Vašou úlohou bude napísať teraz do komentárov, koľko sušienok Orea využijeme podľa vás na stavbu tohto kolosu. A tento fakt sa dozviete na konci videa. Bude to 100, bude to 1000, nikto z nás nevie. Vy môžete tipovať. Jeden z vás, ktorý uhádne, dostane zdarma prehliadku Selassieho Place-u. Úplne... neschválilo sa to. To nie je pravda, nevyšľajte späťo. Poď a daj sa aj na video, nechcem na hľaďaku. Počkaj. Možné. Ľudia, podarilo sa nám to. Som na nás hrdý. Spravili sme najväčšiu stavbu z Orea, ktorá bola kedy v histórii na celom svete postavená. Dvaja chudobní chlapci z Prievidze. Jaj. Som z toho naozaj unesený a... Pripomína mi to Taj Mahal. Petra si nikdy nevidel Taj Mahal. Mne to pripomína zámok zo Zeldy. Mne to pripomína... Spišský hrad akurát je trošku rozsypaný po útoku Tatárov. Ja som z toho naozaj nadšený. Je to pekné, je to veľmi pekné. Hlavne... Až škoda to zjesť. To, že sme strávili celý deň stavaním tohto. Je to halus. Akože jednoznačne by som nechcel, by nám to na konci nejako náhodne padlo. Chápadlo. Rimujem sa, ja len tak. Nepočúvajte ma. Peter, ideme si zapálkovať. Ja som mu to chcel zhodiť, ale nemám na toto srdce. Ale mal si, Peter. Toto nebol náš prvý Oreo zámok. V minulých dieloch ste videli. Nerobíš si so mňa srandu. Ups, ty si najväčší parchan na svete! Peter, ja ťa zabijem. To bolo nechtiac. Petr, ja ťa zabijem. Ale to znamená, že teraz to môžeme zjesť. Petr, ja ťa...
Nič sa tomu nestane. Nič by sa stalo. Zostane to tu. Na veky vekov. Možno iba zakopnú. Postavíme takú ohradku a ľudia budú... Elektrický plot. Ľudia sem budú k Slažovi sa chodiť pozerať. Áno, Slažovi budú mať plesinovú atrakciu. Nová atrakcia. Zámok zo zeldy postavený čiste iba Oreom. Dobre, Peter, nenapadá mi nič iné, ako by sme lepšie mohli osláviť našu geniatibilnú. Áno, to bolo veľmi geniatibilné. Ako dúškom Orea. Dúškom Orea? S mliekom. Veľmi dobrý nápad. Keďže sušenky Oreo sú mliekom milované. Jo, pozri sa. Troll v hradnej veži. Peter, poznáš Oreo rituál? Nepoznám. Poznám môj rituál. Proste zjedz ich čo najviac, kým to nikto nevidí. Nie. Dovolím ti tuto z nášho hradišťa zobrať jedného hradobčana. Môžem tento? Tento? Uzaj stáno. Chytíš, No. Otočíš, otočím, olízneš, výborné, zalepíš, zalepím naspäť, tak, omliekuješ, dúfam, že si umyl ruky, áno, a spapáš. Takto chutí svetový rekord. Mucho grande gusto perfecto. Podal si jeden. Svoj. Ďalšieho hradobčana obetujem. Ja som pánovník tohto hradu. Ja si myslím, že... Zvrchovaný tyran, volajte ma. Teraz to musíme celé zjesť. Ďalšie video. Keď tu bude 20 000 lajkov, tak to na videu celé zjeme. Pozor. Ešte tu máme takú menšiu súťaž v komentároch. Kto typoval správne, dostane odo mňa pusu. Peter, koľko si typoval, že tu je sušenok? 4. Nerostaneš pusu. Jajka, takto si zahodil svoju šancu. Škoda. V komentároch ste tipovali, koľko padlo presne sušienok na stavbu tohto monumentu. Použili sme 5 krabíc Oreo. V jednej krabici Orea je 12 škatuliek Orea. A v jednej škatulke Orea je 16 kuskov Orea. Áno, čiže 12 krát 16 krát 5. Vybal to na mňa. 16 krát 5. Máme tu konečné číslo. Koľko? Je to viac ako 4. Bohužiaľ áno. Tá pusa, to si ja nezaslúžim. Ja ti možno aj tak dám. Nie, to si ja, nie som toho hodný. To číslo sa 960. Správne? Nie, 957, lebo troch hradobčanov sme zjedli. Yeah. Kto typoval 957 v komentároch? Máte odo mňa pusu. Možno ale si teraz úplne... Ne, kúra, ja! Áno, toto by bolo všetko z tohto videa. A čaute. Ešte tu veľké poďakovanie Playsu. A veľké poďakovanie zároveň Oreo, lebo kúpiť toľkoto voličku, na to by sme nemali. Na to by sme bohužiaľ nemali. Takže veľké poďakovanie Oreo, že nám splnili detský sen. A veľké poďakovanie aj tuto môjmu spolustaviteľovi Božkovi, ktorý mi s tým pomáhal a trpel tu celý deň bolesťou krptice. Netrpel. Ja mám kozmodisk. Dobre, ďakujem ľudia, že ste si pozreli toto video, ak sa vám páčilo. A čaute, tieto nudné konce nikoho kamo nezaujímajú. Hej, Slážo, pod nás prosím ťa otvor. Okej, som z toho naozaj šťastný, Peter. Si postojačky. Ty si taký dement. My sme mali krásny Taj Mahal a teraz je to hrad, ktorý napadli Tatári a takto akože katapulta. To by som mohol považovať za jeden z najlepších dní môjho života. Využívam moje obľúbené sladkosti na stavbu môjho obľúbeného zámku. Ideme postaviť pevnosť Bojard kríženú zbojnicami.